Dobrý deň. Ja len takto rýchlo z Bruselu, pretože Ústavný súd pred chvíľou rozhodol o tom, že vraj tá prvá referendová otázka, či si želáte demisiu, respektíve pád súčasnej vlády, je údajne protiústavná. Prizná sa, že patrím k tým, ktorí nerozumejú, čo je na tejto otázke protiústavné, pretože tá otázka je tak zrejmá, že jej rozumejú aj malé deti a o to viac by jej mali rozumieť ústavní sudcovia. Je to už druhýkrát, čo Ústavný súd sklamal, pretože aj minulý rok rozhodol, že predčasné voľby nemôžu byť údajne vyvolané referendum, lebo, počúvate dobre, právo poslancov na štvoročný plat, respektíve na štvoročné funkčné obdobie, je podľa ústavných sudcov nadradené právu občanov na predčasné voľby. Je zvláštne, že Ústavný súd v kritických situáciách, či už sa to týka závažných referendových otázok, alebo aj tých pandemických obmedzení, rozhoduje vždy a zásadne v prospech vládnej moci a takmer nikdy v prospech občanov. A mne nezostáva v tejto situácii nič iné, ako spýtať sa, že na čo nám vlastne je takýto ústavný súd, respektíve na čo sú nám takýto ústavní sudcovia. Oveľa závažnejšia je však otázka, že čo ideme teraz robiť. Ako dosiahnuť tie vytúžené predčasné voľby, po ktorých všetci tak nahlas voláme a ktoré Slovensko tak veľmi potrebuje. Zdá sa, že novela ústavy, ktorá by umožnila konanie predčasných volieb cez parlament, neprejde, pretože Boris Kollár už avizoval, že svoj návrh zákona, svoju novelu ústavy z rokovania parlamentu stiahne. Pamätáte sa, to je tá novela ústavy, ktorú Kollár tak grandiózne oznamoval koncom augusta, kedy tvrdil, že on si ctí demokraciu a vôľu ľudu a teda navrhne zmenu ústavy, aby sa mohli konať predčasné voľby. My sme vtedy hovorili, počkáme si, pretože Kollárovci zvyknú blafovať, zvyknú klamať a jednoducho uvidíme, čo z toho napokon bude. Zdá sa, že sme mali pravdu, pretože Boris Kollár teraz rozpráva o nejakom Matovičovom vete a o tom, že to musí z rokovania parlamentu stiahnuť, čo je samozrejme totálny nezmysel a totálna lacná výhovorka, pretože v tomto prípade nič také ako Matovičové veto jednoducho neexistuje. To nie je nejaký vládny návrh zákona, kde by Matovič povedal, že s tým nesúhlasí. Toto je parlamentný návrh zákona predložený poslancami, o ktorom poslanci budú hlasovať a buď za to zahlasujú, alebo za to nezahlasujú. Žiadne Matovičové veto neexistuje. Našťastie je tu ešte druhá referendová otázka, ktorá ľudovo povedané znie, či si vy, občania Slovenskej republiky, chcete vziať k sebe právo rozhodovať o predčasných voľbách. Pevne verím, že väčšina z vás príde na referendum a na túto otázku odpovie áno. Avšak, kým sa tak stane, tak sa prosím v sobotu zúčastnite župných a komunálnych volieb. Voľte zmenu, voľte zdravú a sebavedomú republiku, aby sme mohli naštartovať konečne veľké upratovanie v tomto rozbitom štáte. Ďakujeme pekne.